Powiedz, gdzie się nachadzamy. Nachadzamy się w malebnej opcji. Ciao-cie. Dneska się nachadzamy w Čičmanoch. A toto są moje ponožky. Sme tu spolu s mojimi netopiermi. A s mačkou. Moje mačka, moje masné vlasy. Dneska vyzerám perfektne. Dobre. Čo by som vám chcel povedať o tomto krásnom mieste je, že práve tento rok sa ide oslavovať 750. rok tejto dediny. Je to najjužnejší a najviac položená dedina v Žilinskom okrese. A tým je preslávená je týmito pomalovaniami týchto dreveníc. Pôvodne, však poď ku mne, poď. Musíš proste byť taká interaktívna. A pôvodne to nebolo myslené, že to by bol okrasné znaky, ale v podstate, čo sa začalo už vysychať drevo a začali sa robiť nejaké praskliny, tak oni sa snažili všetko zakonzervovať nejakým vápnom alebo hlinou. No a medzi tým začali robiť nejaké hociaké znaky. No a v podstate začalo sa to potom brať ako... Pomôž mi! Nechávam trápiť sa. Jesus! V podstate ako okrasa. A začalo sa to viac a viac vylepšovať, robili to iba ženy. Môžete to vidieť úplne po celej dedine. A strašne veľa turistov vlastne z celého sveta semka chodí kvôli tomu, lebo je to... Jediná dedina v celej strednej Európe je vlastne takto spravená. Takže tak. Uh-huh. A teraz pustíme hudbičku, nejakú takú folklórnu a môžete si pozrieť s nami, aké krásne zábery sme spravili spolu. Fujaru. S Henčou. Dobre, tak ja vám poviem. Takže domček bol postavený v roku 1913 a z dôvodu veľkej chudoby sa stávalo, že 4 rodiny sa jednoducho dohodli a postavili si jeden domček. V prednej izbe bývali Gregorovci a Chupekovci, dve v podstate cudzie rodiny. Izbu si delili pomyselnou čiarou, takto na dve polovičky. Mali spoločný stôl a pec v rohu. Naproti ním bývali rodiny dvoch bratov Pupákovcov. Izbu si delili po kútoch, teda po uhlopriečke, tak aby mal každý okienko. Neskôr si dostávali ďalšie dve pece, aby mali každý svoju, a na poschodí 4 komorky, aby k tej polkej izby mali ešte jednu zatvárateľnú chladnú komorku. Ďakujem veľmi pekne. Vrazím. No a ideme na druhé poschodie, čo nám pani opísala. Tu sú tie 4 komorky, kde vlastne spávali. To je vlastne druhá strana. A strmé schody dole, na ušetrenie miesta. No a takto vyzerá ten dom zvonka. Takže ako klasické všetky tu. Čo? Pani ma fotila, počkaj, pani ma fotila. Hej, juj, ten milý od nej. A kam je, tam chceš? No však ideme tu. Aj toto sú Čičmany. Aj toto sú Čičmany. Aj toto. Aj tam. Neviem, čo som mal spraviť, tak som spravila. Dobre si spravila. Veľmi pekná dedinka. Nič, no najprv keď sme semka prišli, tak iba som si myslel, že tieto chatky sú iba po hlavnej ceste a som bol taký sklamaný, že tí koksy tu na stále auta budú chodiť a neviem čo, ale je to tu celkom pokojné, lebo keď tu človek príde cez týždeň, tak sa to dá. Tam sme si zaplatili za 5 eur vstup do toho domčeku a robia tu ešte nejaké extra exkurzie pre ľudí zo zahraničia, že im ukazujú nejaké viac do detailov veci. A tak, takže... Je to tu pekné! Tento je brutálny.
krásne na tomto Slovensku. Dať, aby som vyzeral ako musím vyzerať ako úplný retard. Takto sa mi to páči. Takže, to je moja noha. A teraz by som vám chcel povedať jednu dôležitú vec. To je všetko, čo som vám chcel povedať. Ale ešte okrem toho by som vám chcel povedať, že túto dedinu elektrifikovali v 60 rokoch a zaviedli sem vodu až v 70 rokoch. Takže v podstate tá dedina zažíva modernizáciu až keď sme prišli sem kami, ľudia. A tak to vyzerá totálne oldschoolový domček. Vidno, že niekto má rád drevo. No a my pokračujeme ďalej na hlavnú cestu. Takže takto vyzerajú bočné uličky. A takto prídeš na hlavnú cestu. A takisto postavili hlavnú cestu k tejto dedine, akože asfaltku. Tuším, že tiež v 70 rokoch, inak sa sem každý dalo dostať v podstate iba s nejakými jeepmi, alebo niečo také hovorila ženská. Takže zažila to rozkvit v podstate iba posledných 50 rokov. Ja. A ešte by som vám chcel povedať jednu vec, že možno, že to nebude jedna vec, možno, že to už je piata vec, ale čo ja viem, ako to idem postrihať toto videjko, že ľudia tu nás žili a začali, bolo tu asi najväčší počet ľudí, takých 1500 ľudí, či 15 tisíc? 1500 podľa mňa. A pomaličky, ale isto sa ľudia. A vlastne neviem tú históriu, ja mám tam taký link a v popise bude všetko napísané. Ale skrátka ide o to, že ľudia čím ďalej, tým menej tu nažili. Sťahovali sa do zahraničia, do Nemecka, do Ameriky, do Kanady. A bolo tu asi nejakých 300 ľudí. A teraz v dnešnej dobe kvôli tomu, že je turistický ruch a ľudia si tu nás začali v podstate rekonštruovávať tieto chatky, tak sa semka znovu začali vracať ľudia a začali si tu nás stavať také víkendové chatky a tak. Čiže pozrite, koľko ľudí tu je. Väčšinou tu žijú iba mladí ľudia, čiže deti, a nevedia sa o seba postarať, takže vlastne vždy musia semka chodiť turisti, ktorí im vlastne prinášajú jedlo, lebo malé deti proste majú iba 6-7 rokov. Čiže tu na vidno, tu sú vlastne domáci ľudia, takže je to celé divné. Na budúce. Čauko! No, cestou domov sme natrafili na kočky. Aha. Ahoj. Ty kokso, to je obrovské zviera. No tomu ver. Pozri, aké to má nohy veľké. Okay.